Rasťo Dej přišel do Vítkovic z bronzového Hradce Králové a je nová posila. Rasťo, co tě vedlo k přestupu z Hradce do Vítkovic? Tak v Hradci jsem strávil vlastně 4 sezony po přesuně z Českých Budějovic, kde nás vlastně přestěhovali. A už jsem na sebe tak cítil, že potřebujem nějakou změnu a že to chce taky nový impuls, protože v Hradci samozřejmě všechno bylo OK, ale už jsem se tam cítil taky moc usaděný a cítil jsem na sebe, že potřebujem něco takého nového do toho hokeja a že ta změna by měla přijít teraz hod. Hledal jsi místo, které je blíž k domovu, protože ty z Považské Bystrice určitě Tomáš z Vítkovic rozhodně blíž než z Hradce Králové. Tak já tě opravím, já jsem z Půchova, já jsem se narodil v Považské, ale já od malička žijem v Půchove, tak kusel dotěl, lebo si to veľa lidí pletě vždycky a všechno to uvádzají. Ta otázka? Jestli když jsi hledal to nové místo, kam půjdeš, jestli jsi se orientoval podle toho, že to je blíž domů? Tak ani by som nehovoril, že to bol taký úplne rozhodujúci faktor, ale samozrejme je to veľké pozitívum, že je to aj kúsok od doma, mám to hodinu a pol cesty, takže to je veľké plus pre mňa určite. Ale nebol to taký stežený bod, že by som proste sa rozhodol len kvôli tomu, ale pretože nejaké tie ponuky tam boli aj z iných klubov extralíge, ale zaujala ma najviac tá Vítkovická a bol to jeden z takých tímov aj, kde som chcel ísť hrať. Co teda bylo to stěžení, že jsi se přesunul do Vítkovic? Tak stěžené bylo hlavně to, že se mi páčila nějaká ta vizia toho klubu a samozřejmě, že mě zaujala i ponuka, která byla velmi, velmi seriózná a konkrétná hned od začátku a ty jednání byly také, z všech těch týmů byly také nejkorektnější. A samozřejmě mě zaujala i to zložení toho týmu, je to taká ta středná generace a taká ta koncepcia toho klubu, čo sa týkalo toho, že vlastne veľa hráčov má dlhodobejšie kontrakty a že by sme si mohli tak sadnúť a že by sa tu mohla vytvoriť taká tá dobrá partia, takéto zdravé jadro, ktoré by to mohlo pár rokov potiahnuť a preto ma zaujala vlastne aj tá vízia, že mi dali tú zmluvu na tie 3 roky, čo som ja v podstate chcel a to bol taký ten hlavný stežený bod proste to všetko. Vy ste, nebo ty si v Hradci byl stěžejní hráč přesilovek. A Vítkovice se v loňské sezóně trošičku v těch přesilovkách trošičku více trápily. Co ty konkrétně od sebe, nebo už jste se určitě bavili s trenéry, co od sebe očekáváš ve Vítkovicích a jestli právě je to ta přesilovka, která by měla být tvojí prostě doménou? Tak já bychom nehovoril, že bychom byl nějaký klíčový hráč v Hradci na ty přesilovky, tam od toho byli jiní, co tvorili tu hru. Ako viete, Jardo Bednář a spol, okolo nich sa to tam viac menej točilo a ja som tam bol viac menej taký na tú výpomoc, na tú presilovku, samozrejme som tam hrával a prebehli už nejaké debaty, tu na, ako si predstavujú aj tréneri, ako by som mal hrať proste tie presilovky, alebo ako by som mal hrať celkovo a byť prínosný pre ten tým a viem, že tu na bol problém s dávaním gólov vo Vítkoviciach, že tie presilovky moc nešli. Samozrejme, že sa budem snažiť pomôcť určite aj takýmto spôsobom tomu týmu, nielen tou poctivou prácou, ale aj v tých presilovkách, aby sa troška zvýšila tá efektivita. Ale na to je ešte teraz veľa času, ešte sme len v letnej príprave, ja som tu prakticky tretí týždeň teraz a ešte určite bude čas na to sa o tom porozprávať aj s trenérmi, aj s chalanmi a ako sa to bude ďalej robiť. Jsi tady, nebo jsi ve Vítkovicích ty 3 týdny, jak jsi řekl, ale určitě už nějaké poznatky jsi odnesl. Co, jak na tebe zapůsobily Vítkovice? Tak jak jsem sem přišel, tak musím povedat, že velmi příjemně to mě zapůsobilo celkovo i to prostředí, jako nešel jsem úplně do neznáma. Samozřejmě, že jsem to už poznal predchádzajúcich ročníkov, aj keď sme sa nechodili hrávať, aj si človek pozisťoval, keď tú ponuku dostal už, tak už nejaké tie kontakty som tu mal, aj chalani, čo tu sú aj nejakí Slováci, tak sme si medzi sebou zavolali a pýtal som sa, ako to tu funguje, čo kabína a takto, takže všetko, čo mi bolo povedané, sa aj naplnilo, chalani sú zatiaľ v pohode, do všetko mi pomáhajú zatiaľ, lebo nie je to niekedy úplne jednoduché sa začne do toho kolektívu, ale ako som povedal, tá generácia tu taká strednejšia a zatiaľ nemám žiadny problém a zapôsobilo to na mňa úplne normálne, úplne v pohode. Už si mal samozrejme také možnosť sa potkať s vítkovickými fanoušky pri tom výšlapu na Pustevny, pri tom propršeném výšlapu na Pustevny. Jak to na tebe zapôsobilo?
Tak ono je to jen dobré, keď sa spraví vždycky nejaká takáto akcia s tými fanúšikmi, že si môžeme sa troška zoznámiť, pretože sa budeme vydať cez tú sezónu, tak cez ten mantinel, alebo ako by som to povedal, ale ono je dobré, keď sa vytvorí takýto troška ten vzťah medzi tými hráčmi a fanúšikmi. Ten vyšla bol trocha opiňaný tým počasím, samozrejme, sme tam premrzli trocha, ale bolo to super, no, dobrá akcia. Bol to prvýkrát, čo som sa mohol s ním stretnúť a som rád, že prišli v takom hojnom počte a bolo to OK.